dobre, ale ty mi povedz, že ak sa ty dostal k prvému klientovi. Víš, prvý klient bol tiež rodinný známy. Ja som to celé začal s kamarátom. K marketingu som sa dostal tak, že kamarát potreboval pomôcť a začal mi vysvetľovať, čo ako funguje. A reklamy akože? Akože hej, čo sa týka reklám a nejakého brandu firemného a tak ďalej. Mňa to zaujalo, tak sme to začal ma to učiť, začali sme to spolu robiť a jeho známy bol náš akýby prvý klient a pre neho sme začali spravovať sociálne siete, fotiť, natáčať, editovať a to boli také začiatky, takže no. Takže si sa naučil všetko za mňa. Hej. Tak je najlepšie, kámo. To boli také prvé začiatky, že sme sa púšťali že do úplne všetkého, lebo sme veľa ešte nevedeli a chceli sme proste začať s niečím a učili sme sa stále niečo nové a brali sme nápady zo zahraničia. Snažili sme sa to tunak rozbehnúť a ukázať trocha nejak iný štýl alebo niečo podobné, čo tu ešte nebolo. Takže bavili nás z začiatku teda tie videá, správa sociálnych sietí, lebo tak najviac YouTubeových videí, kurzov a neviem čo. A potom sme sa púšťali do tých reklám na Google a na Mete a tak ďalej. No, potom web dizajny sme začali robiť, ale také ešte, že sme sa učili a tak ďalej a potom sme to už nechali na profíkov. Lepšie sa učiť za behu, jak chodiť 5 rokov do školy. No, to je pravda, že v škole som to mal tak, že ty si vlastne chodil na školu? No to, že som chodil na školu, učil som sa to a tam som sa učil iba teóriu a prax žiadnu som nemal, takže takto som sa všetko vlastne naučil. Pomohla ti tá škola? Akože dala ti aspoň nejaké základy? Základy, jasné, niečo som mal povedzme z teórie, alebo čo ako funguje, alebo čo má aký význam a tak ďalej, ale reálne všetko som sa naučil z praxe a je to úplne niečo iné. V tej praxi stretnúť sa s klientom, niečo mu vysvetliť, ukázať a je to úplne niečo iné. V škole, keď sa ťa učiteľ spýta niečo na dizajn. Čo ste sa tam učili vlastne? Kokos, to bolo... V škole to bolo čisto, že si sa učil o zahraničných značkách, brandov a niečo o okrajovo ti povedali, ako fungujú, ako čo sa im podarilo napríklad pri Red Bulle, ten marketing, čo sa týka tých emócií, alebo pri Coca-Cole a takto, že tam to bolo hlavne o tom zahraničí, ale nič, že sa... také, že ako výraz malú značku? To vôbec. Hovorím, že iba pri veľkých firmách a ako im čo funguje a niečo podobné, že môžeme skúsiť pri slovenskej firme, takže toto vôbec nebolo škola. Čo sa týka marketingu. No a potom sme sa učili také klasické o brandingu a čo ako funguje, ako možno spraviť to logo začiatočné alebo web, ako by mal cca fungovať, ale nič, ako by čo malo vyzerať, ako čo z akého dôvodu sa robí. To poznáš, no? No nepoznám, ja nemám žiadnu školu, akože, čo sa grafiky týka. Vôbec, aj? Vôbec. Čisto kurzy. Vieš, ja som sa naučil, no akože čisto teóriu, lebo tie kurzy nevysvetľujú reálne to, čo musíš vedieť. A školy už vôbec, ale teda tie kurzy ťa aspoň naučia tie softvery a to myslím, že neviem, okolo 40-60 hodín to mohlo mať jeden kurz. Som to pozeral vtedy, nič sa nedobieval celé dni, tak som proste kúkol kurz za pár dní a išiel som potom robiť rovno. žiadna teória, nič za tým. Pamätám si, že úplne keď som začínal úplne ten prvý projekt, tak ja som bol taký, že mám fotku, buď tú fotku môžem uzavrieť do štvorca, alebo do kruhu. Čiže celý ten časopis, asi 20 strán tam bolo, že tu je fotka štvorec, tu je fotka kruh, lebo som nevedel žiadny iný spôsob, ako diferencovať, ako prispôsobiť. Vedel som, že môžem fotky dávať do nejakých geometrických útvarov a že im môžem meniť farby.
čiže tak, ale viem, že pamätám si vtedy, že som mal jednu takú veľmi dôležitú ideu, že som si pozeral iné časopisy a ja som robil henten a ten vyzeral, že a henty vyzerali dobre. A ja som nechápal, že prečo ten môj nevyzerá dobre a prečo tie iných vyzerajú dobre. A snažil som sa v tom nejakú štruktúru hľadať, vieš, že OK, oni majú to znamená, že ja by som to mal tam, ale neuvedomil som si, až potom neskôr som si uvedomil, že ten grafický dizajn je strašne nádherný v tom, že ty skoro na nič nemáš taký systém. Že chceš, aby ten časopis vyzeral dobre, proste rozmýšľaj, buď kreatívny, skečuj veľa, ale nemáš žiadny. Máš strašne veľa spôsobov, akými to ide spraviť, hej. Ja som vtedy poznal 2 z nich, tak som ich striedal, ale teda normálne, teraz už si uvedomujem, že tých spôsobov je nekonečne veľa, že proste keď si skečuješ, tak vždy dokážeš prísť s niečím novým. To je zaujímavé, no. A to ma na tom vždy tak fascinovalo na grafickom dizajne, lebo niektorí ľudia proste, že idú po svete a tak si inak uvedomujú tie veci, tak ich proste, že... Poďme, každý človek má taký iný pohľad na každé jedno logo, dizajn a každú jednu vec. Len niektorí ľudia proste len tak si prechádzajú mestom a nevšímajú si. Alebo že všímajú si iba nejaké veci, napríklad niektorí ľudia si iba stromy všímajú, hej? Ale ja akože vždy som mal také, že proste keď som išiel niekde, alebo aj keď som došiel do nejakej budovy, tak vždy som si všímal, že jak je všetko nadizajnované, jak to je spravené. A myslím si, že aj to je jeden z dôvodov, prečo som išiel, že grafický dizajn, lebo to bolo vtedy po ruke, ale akože keby možno 2 roky potom alebo 4 roky potom, tak možno by som teraz robil interiérový dizajn, alebo možno by som, neviem čo robil, niečo iné. To, že tá korona povedzme poskytla iné možnosti a tam to bolo čisto, že sa dalo robiť iba digitálny biznis alebo nič, hej, že tam robiť v reštaurácii alebo teraz architektúra alebo niečo podobné, tak to bolo nereálne, hej, že otvoriť si biznis v gastre alebo niečo podobné, hej, že začať takéto, tak to bolo absolútne nemožné. No a tá korona podľa mňa nám otvorila oči v tomto, že sa dá podnikať z domu, z hocikadiaľ a že to funguje reálne, že tí klienti sa dajú zohnať a vtedy poviem, veľa firiem aj málo problémy s marketingom ako takým celkovým, s webmi a vtedy na tom pohorelo podľa mňa veľa firiem, že nemali ani web stránky, nemali ich dobre spravené a celkovo ten online svet bol inak vnímaný. Hej. No však akože čo ja viem, tak v tej dobe nikto si to neuvedomoval, ale bolo tu pár ľudí, ktorí na tom reálne zbohatli, že proste prišli počas tej korony a začali robiť social media marketing a hneď im to vybuchlo, lebo každá jedna firma to potrebovala. Vieš, a keď bolo ešte počas korony, tak došiel človek za tú firmu, že zdravím, ja robím reklamy na sociálnych sieťach, dajte mi peniaze, ja tie peniaze z 10 násobím. Hej, a vtedy si ešte vedel ako výhrážku, alebo teda ako argument pre ten predaj použiť to, že je korona, vidíte, čo to s vašim biznisom robí, proste musíte prejsť digitálne, inak zahynie tá firma. Že predtým bolo, povedzme, moderné billboardy a mať teraz loga alebo nejaké popisy na autobusoch alebo neviem. A teraz to nefunguje, tie firmy v tom nevidia až taký prínos a skôr začali robiť presne správu sociálnych sietí, pravidelne pridávať príspevky, grafiky, web stránky si obnovujú a v tomto sa to celé zmenilo v tom online svete. Aj tie kurzy, čo sa týka marketingu, dizajnu a tak ďalej, teraz čoraz viac a viac, lebo každý v tom vidí tú pridanú hodnotu a tú silu. Posunulo sa to neskutočne akože k dobrému. Veľmi. Mňa by zaujímalo, že či je čierna podľa teba vôbec farba. Keď už sme pri tom dizajne. Vieš čo, záleží, ako sa na to pozeráš. Akože, ono ešte treba rozlišovať, teda aspoň my grafici rozlišujeme medzi tým, že máš hue, že farba sa skladá z viacerých vecí. Hej, máš hue, máš saturáciu a z týchto vecí staviaš tú farbu ako keby. Čiže je čierna farba, akože ono v podstate to je, že
čo sa pixelov týka, tak pixely ti nedokážu ukazovať čiernu, tam máš čiernu proste, že nemáš farbu žiadnu, hej? Preto sa aj zapisuje čierna ako 0 a biela máš 255. Lebo monitory nepoznajú čiernu ako kombináciu farieb, lebo keď si v škôlke sa učil miešať farby, tak ti povedali, že keď miešaš všetky farby, tak budeš mať čiernu, ale teda na počítačoch v digitálnom svete to je tak, že keď miešaš všetky farby, tak máš bielu. Teda aspoň tak funguje tá logika. Čiže je čierna farba z takéhoto pohľadu skôr nie, je to skôr akože že nedostatok farby, ale čo sa biela týka, tak čo je biela, či je biela farba, to je zase ďalšia diskusia, ale tak z toho dizajnového, že akože že firemná farba čierna jasná môže byť, Apple má firemnú farbu čiernu a je to farba, nikto o tom nediskutuje, že či to je farba v takomto kontexte, je to fakt len o tom, že v niektorých kontextoch sa ľudia, v niektorých situáciách sa ľudia dajú do takých kontextov, v ktorých sa o tom hádajú a potom si to prenesú do iného kontextu, v ktorom to vôbec nedáva zmysel. Čiže to je to fakt. A to sa stáva pri veľa veciach. To je no. Napríklad pri takých Google reklamách. Čo si o nich myslíš? Myslíš, že Google reklamy sú lepšie ako meta reklamy, alebo horšie, alebo fungujú vôbec? Vieš čo, podľa toho, pre akú firmu, pre aký segment a jasné, je to veľmi dôležité teraz, ako sme spomínali aj tú koronu, aj celý ten online svet, že tie firmy to nerobili a nevedeli o tom, že v čom to je dobré a pomôže to hlavne Pomôže to firme hlavne v tom, že sa zviditeľne na tom Google človek za každým, keď cestuje, niečo si vyhľadáva a to, že v akom si aj poradí na Google alebo to, čo aj človek vyhľadáva, že chce relevantné stránky, tak v tomto ti ten Google pomôže, že nájde ten podnik, ktorý ty reálne hľadáš alebo vec, ktorú hľadáš, tak rýchlo nájdeš a zase dostávam sa na web stránky a tak ďalej, hneď sa preklikneš z tej Google reklamy a ideš na web a chceš vlastne nájsť rýchlo to, čo si hľadal, takže to by mala byť na tom webe a celé to by malo byť prispôsobené vlastne. A čo sa týka metareklám, je to také, metareklamy sú hlavne o ponuke, hej, že majú tie reklamy, má nejaký vizuálny útvar, majú byť pútavé, majú prilákať toho diváka, záujemcu a majú byť také, že tiež jasné, relevantné, ale zaujať by som povedal najmä a ukázať tomu človeku, že je tu niečo nové, že by mohli mať záujem. No, súhlasím, jednoznačne, len ešte by som chcel dodať k tomu, si spomínal SEO, alebo teda ranking v Google. My sme si prerábali web stránku v Gida a my ponúkame, že základné SEO, vieš, akože, že aby to malo správnu štruktúru, ale teda nerobíme nejaké také extenzívne. Ale čo som bol veľmi milo prekvapený, tak my sme reálne robili, že správnu štruktúru máme na web stránke, nejaké úplne základné SEO nastavenia, akože čo ti tam proste vyhodí web slov. A to sme si nastavili a zrazu sme proste medzi prvými, akože na Google, vo vyhľadávaní v dizajnovej agentúre na Slovensku. Čiže ja som bol taký, že aký je ten level toho SEO alebo celkovo tých web stránok na Slovensku, keď proste môžem teraz spraviť novú web stránku, hej, žiadna história tej web stránky teraz vznikla a bum, a som medzi prvými, proste dizajnová agentúra, čo to keby chcem v Amerike alebo v nejakom inom zahraničnom markete, tak proste to je nemožné. To stojí milióny. A tak to úplne v pohodička. To súhlasím, to je ten... Je to úplne podľa mňa iné tunak podniká na Slovensku a aj Česku ako v Anglicku alebo v Amerike a celkovo na západe. Prečo si myslíš, že to tak je? Tak to je kámo, to je téma. To asi nechajme o to, kámo, my sme sa pustili jasne. Však máš tú otázku, aha, že... Asi áno.
Je nejaký rozdiel v marketingu na Slovensku a ostatnými? Je nejaký rozdiel v marketingu, čo sa Slovenska a iných krajín týka, alebo? Vieš čo, je to hlavne o tej psychológii, čo sa týka marketingu na Slovensku. Tu sú ako zaužívané veci, ktoré fungujú na tých Slovákov celkovo. A v tom zahraničí je to úplne o niečom inom. Je to ťažšie sa presadiť, lebo tých firiem je tam o mnoho viacej, aj celkou tej konkurencie je tam viacej ako na Slovensku, hej, že aj čo si spomínal v tom marketingu, aj v tom dizajne, že si sa dostal do popredia, tak celkovo v tom zahraničí je stoviek viacej tých firiem, ako je na Slovensku. Tu je podľa mňa iba zopár takých normálnych a dobrých firiem. Jak tam hrá rolu ten používateľ, alebo ten kupujúci, alebo ten, čo vidí tú reklamu, alebo ten, čo vidí ten príspevok, tak aký je rozdiel medzi tým človekom na Slovensku, v Čechách a niekde v Amerike, v Anglicku? Tak podľa mňa ja by som povedal, že aj tí majitelia sú úplne rozdielny ako v tom zahraničí, že celkovo ten pohľad na to podnikanie tu na Slovensku ako také samotné je dosť rozdielne ako v zahraničí, hej, že rozbehnúť tú firmu a celkovo chod tej firmy je zložitejší ako v tom zahraničí. Ale tak to môžem povedať, hej, že aj v tom zahraničí to môže byť ťažké, aj na Slovensku, jasné, všetko sa dá, všetko je možné, ale celkovo tí Slováci majú v sebe také, že všetko hlavne zadarmo a cez kamarátov a takto, no. Ty z čoho to myslíš napríklad? Vieš čo? Takže keď robím nejakú grafiku, tak čo sa akože, že ľudí, ktorí si to budú pozerať týka, tak v Amerike, alebo teda celkovo v zahraničí, oveľa viac proste fičí také, že ten produkt je na jednej hladine s tým kupujúcim, že to je také priateľskejšie, že tie dizajny sú také kreatívnejšie, také možno vtipnejšie niekedy, ale na Slovensku sa mi zdá, že skôr tí ľudia, keď si niečo kupujú, tak chcú to, čo vyzerá najperfektnejšie, to, čo vyzerá najpremiovejšie. Čiže určite je rozdiel medzi tou grafikou, ktorá funguje tu a ktorá funguje v zahraničí, lebo máme proste rozdielnych ľudí. Hej, že máme predsa len tá európska spoločnosť a tá americká spoločnosť, tak máme nejaké rozdiely. Hej, to súhlasím. A určite to vplýva veľmi. Ale teda čo je negatívne na tomto je, že potom tá kvalita ide dole. Hej, že keď tí ľudia sú zvyknutí na to a majú radi a kupujú si tie veci, ktoré proste vyzerajú v tom danom štýle, kde USA má skôr taký, že nemá štýl, ten kupujúci si proste kúpi to, čo je najkreatívnejšie, to, čo ho najviac zaujme, tak na Slovensku proste ideš po tom, čo je perfektné a teda ten dizajn ide všechen tam do toho jedného štýlu a nie je to také kreatívne. A potom, teda keďže to je kreatívny odbor, tak ide dole aj kvalita s kreativitou. No veľa podľa mňa ľudí by zaujímalo, aký je rozdiel medzi logom a brandovou identitou. Tak logo, ono je to ťažké akože vysvetliť niekomu, lebo ten niekto, keď sa stretáva so značkou, tak sa stretáva aj s brandovou identitou, aj s logom, vždycky proste. Ale teda to, čo sa dá povedať, je, že proste brandová identita je niečo viac ako logo. Brandová identita je také niečo, taká grafická jednota, dajme tomu, ktorá pokrýva celú tú firmu. Že napríklad, keď ideš do mekáča, dáš si hranolky a zakrieš to logo, vieš, na hranolkách, v tom červenom balení, tak každý si vie, že to je McDonald's, hej. A to isté funguje aj v digitálnom svete napríklad, že keď vidíš určité elementy, tak si to vieš spojiť so značkou, že vidíš napríklad jeden typ počiarknutia a vieš, že to je tá značka, vidíš jednu konkrétnu farbu a vieš, to je tá jedna značka. A o tom je tá brandová identita, že vytvoriť nejakú celkovú identitu, jednotnú, ktorá pokrýva každý jeden ten koncový bod, kde sa teda zákazník stretáva s firmou, tak každý jeden ten bod
pokryť tou brandovou identitou a vymysleť niečo, čo proste funguje ako jednotka, funguje spolu, funguje dokopy, ale taktiež proste funguje, keď to vidíš v jednom bode. A zároveň, že keď sa s tou značkou stretneš vo viac bodoch, tak vieš si to spojiť, že áno, to je tá značka, vieš si ju zapamätať cez tú brandovú identitu. Len hovorím, že ťažko sa to rozdeľuje od toho loga, hlavne pre takých ľudí, ktorí s tým priamo nerobia, pretože väčšinou, keď sa stretávaš so značkou, tak tam vidíš aj to logo, niekde aspoň. Vieš, aj keď máš obrovský billboard, tak vieš ten billboard spoznať podľa tých farieb, ale stále tam je to logo, že vieš, to ti tak dosvedčí o tej tvojej predstave. Že vidíš farby, spojíš si to s tou značkou, pozrieš na logo, dotvrdí sa to znamená, že si ju zapamätáš ešte lepšie. Čo si myslíš, že kedy by mala firma zmeniť svoje logo? Tak za prvé, firma by mala mať dobré logo, dobrý branding, hej. Keď nemá firma dobré logo, dobrý branding, tak nech to zmení hneď, logicky, lebo to proste potrebuješ. Každopádne, ak má firma akože dobré logo, dobrý branding, ktorý nevyšiel z módy, čo by sa akože nemalo, ale čo sa stane, že sa proste vytvorí nejaký moderný branding a vyjde z módy. Hovorím, to není úplne najlepšie, ale teda stane sa, tak v takom prípade jednoznačne. A potom ešte, keď si firma chce zmeniť to, čo si o nej myslia ľudia. Napríklad, neviem, či vieš, pamätáš si, keď eBay bol ešte taký, že... Začiatky, hej, no. Že proste je to také, že pre všetko je to nekvalitné, hej. A potom si spravil rebrand. A prečo si spravil rebrand, hej? eBay si spravil rebrand, pretože chcel zahodiť to staré, čo mali, a chcel to spraviť tak, že toto je platforma, na ktorej ľudia normálni vedia predať svoje veci. Predtým to bola platforma, kde sa kupujú lacné veci z Číny a zmenilo si to identitu, hej, že prešlo to. A s tou identitou naturálne prišla aj zmena loga, zmena brandovej identity. Čo si ty myslíš, že keď by podľa teba z takého marketingového pohľadu mala firma zmeniť logo? Tak s čím som sa ja stretol je, že firmy hlavne si myslia, že to prvotné logo nemusia vôbec nikdy meniť, že majú pri tom ostať a že na čo to vôbec potrebujú a potom 20 rokov nezmenia logo ani nič podobné. Ten rebrand alebo celkovo to logo by podľa mňa malo nastať vtedy, keď chceš urobiť nejaký rázny krok k niečomu novému alebo niečo si zmenil v tej firme a chceš to ľuďom ukázať v inom svetle alebo v novom svetle a celkovo, že si urobil nejakú zásadnú veľkú zmenu, tak vtedy podľa mňa je to veľmi dobrý krok, že to chceš celé zmeniť a ukázať sa ako keby povedzme nová firma. A vlastne to celé prerobíš. Ale zás, čo si myslím, je, že niektoré firmy by to mali prehodnotiť lebo idú do toho, povedzme, že OK, idem s nejakou inováciou a niekedy to pokazia. Napríklad taká Nokia. Hej. Ale tak akože tá firma by si mala zmeniť logo proste, keď chce napredovať, alebo teda keď chce ukázať ľuďom, že napredovala. Hej. Čo Nokia, akože ona to trafila, len to logo proste nevyzerá pekne. Hej, že to je ten problém. Ale na čo firmy vlastne akože potrebujú ten marketing? Tak veľa firiem si myslí, že marketing nepotrebujú a potom si sťažujú, že nemajú predaje a že oni sa snažia, ale nikto nekupuje ich vec, ich produkt, ich službu. Tak jasné, marketing je dôležitý. A je len na firme, ako si to zoberie vážne a či niečo aj spraví, aby vôbec predávala a aby zaujala na tom trhu, lebo konkurencia je podľa mňa veľmi veľká na dnešnom trhu, či slovenskom, či v zahraničí a čoraz viac nových firiem vzniká a je to ťažšie a ťažšie. Takže podľa mňa marketing je veľmi dôležitý a rozbehnúť to, čo sa týka marketingu na rôzne smery, čo sa týka sociálnych sietí, čo sa týka reklám, čo sa týka nejakého organiky, že najsilnejšia jasná marketing je, keď niekomu niečo odporúčiš. Stále je to marketing, hej? Takže by som povedal, že firmy by sa na to mali pozerať tak, že je to dôležitá vec. Tak
marketke je to veľmi dôležitá vec. Každopádne ešte by som chcel dodať k tomu, že si hovoril, že takže veľká konkurencia je ťažko vyniknúť, ale čo sa takého toho digitálneho hľadiska týka, že aj akože sociálne siete, web stránky, loga, tak to veci, ale aj ten samotný obal, v ktorom ten produkt je, tak ty dokážeš neskutočne vyniknúť čisto tým, že proste nájdeš si nejakého o trošku lepšieho dizajnera, dáš mu o trošku viac peňazí a ten produkt zrazu vynikne spoza všetkých, lebo na Slovensku, čo sa týchto digitálneho sveta a celkovo toho obalu a všetkej tejto estetiky okolo tohto, tak nie je to tu až také kvalitné. Vieš, že tie produkty nie sú až na takom leveli, čo sa týchto vecí týka. Čiže keď dojde firma a fakt, že chce vyniknúť, tak ona vynikne. Hej, že nie je to až taký problém. Vynikne a potom keď proste niekto spraví dobrý marketing, či už platený, či už organický, tak proste vynikne tá firma. Mňa zaujalo napríklad, že Google logo je na krivo, že čo si o tom myslíš? Ja si videl jednu fotku. Hej no, to tak má byť. To sa robí veľmi často, že veci proste vyzerajú perfektne a potom si tam dáš guidelines a nie sú perfektné. Ale teda ono je to o tom, že aby to vyzeralo perfektne a teda na to, aby niečo vyzeralo perfektne, tak občas to musí nebyť perfektné, aby to vyzeralo perfektné. Napríklad aj Ečka, to si určite nikto nevšimol, ale väčšina fontov, tak keď sa pozrieš, tak vyzerajú tie Ečka proste rovnako, ale väčšinou je tá horná čiara, akže veľké tlačené Ečko, tak tá horná čiara je väčšinou o pár pixelíkov kratšia ako tá dolná. Takéto veci sa robia, nehovorí sa o nich moc, lebo však na čo, ale vizuálne to potom vyzerá vycentrované. Čiže ten Google je na schvál. To je zaujímavé. Čo si ty myslíš o Red Bulle? Red Bull je podľa mňa veľmi zaujímavý v tom, ako pristupuje k tomu marketingu, ako vedie zaujať to publikum, lebo celý marketing majú vlastne na základe emócií. Celé to predávajú tak, že neukazujú svoj produkt, ale ukazujú zážitky a to, čo akoby za každým, čo niečo robia, nejakú skok z lietadla, alebo jazdy vrtuľníkom, alebo formula, alebo niečo podobné, za každým vidíš tú značku, za každým vidíš nejakú emóciu za tým, vieš vycítiť akoby z toho produktu, z značky niečo a vždy, povedzme, aj keď si v obchode, tak už to máš tak v podvedomí tú značku, že ju poznáš od všadiaľ, hej, že vidíš ju za každým, na každom rohu ju vidíš. Takže to je podľa mňa najzaujímavejšie na Red Bull. Aj tie reklamy majú super, strašne sa mi páčia. Tie reklamy sú šialené, no. Že vidím to a rád si to pozriem. Vieš, lebo reklama ťa má zaujať, vieš, čo by ti niekto ukázal produkt, aha, tuto mám Red Bull, to preklikneš. Kámo, čo to bolo za reklamu, kto to mal? Nejaká minerálka, teraz mi vyskočilo asi 5 reklam po sebe od jednej nejakej nemenovanej minerálky. Som mal také nervy na to, ale proste Red Bull reklama vyskočí, pozriem si, akože nemám problém. Čiže, čo si ty myslíš o takýchto reklamách, čo proste akože nechceš na ne kliknúť, proste sú otrasné, chceš ísť proti. Akože jasné, je to také, že fungujú, vieš, že to je, sú reklamy tiež nemenované, ktoré sú brutálne otravné, ale ty to máš tak v podvedomí, že vždy si to s tou značkou spojíš. Že je to otravná pesnička, je to otravné meno alebo niečo podobné, vždy si to s tým spojíš, žiješ okolo a hrá tá pesnička iba niekde a už si to spojíš, ty kokos, ono je to asi blízko. Vieš, že aj zlý marketing je marketing, hej, že je to také zložité v tomto, ale bola tiež taká pred rokom alebo dvomi bola firma, ktorá mala brutálne virálnu pesničku, hej, do les, to bolo na každom rohu, na každom billboarde už iba si pozrel a už ti to hrálo v hlave, hej, že to bol šialený marketing, čo oni mali. Kamal, tak ja som vtedy proti tomu mal akože dosť, že ja som videl Dedoles a že vy ste spravili tú hnusnú reklamu, od vás si nič nekúpim, ale vidíš, prešlo to a potom neskôr som ale kúpal
vianočné darčeky. Alzu, ty kokos. Alza mi nalezáš. To je tiež, ale také, vieš, že... Takže keď mi to už párkrát vyskočí, tak dobré, ale raz je to pohľad. No. Alebo sú potom také vtipné niektoré tie reklamy, čo tam zvieratá zakomponujú a dávajú im akoby ľudské vlastnosti a že sú jak človek a pritom je to zviera a začne na teba zviera rozprávať, tak je to šialené, hej, že si spojíš s tou reklamou, tak je to... Takže Gorilla Glass som si hneď len spomenul. Koho? Gorilla Glass, vieš čo tam majú gorilu a ono proste, alebo gorila čo grilluje a tak. Ale tam sú nejaké rozdiely akože medzi tými reklamami, čo bežia v telke a tými, čo sú na sociálnych sieťach, ne? Sú rozdielne, jasné, ale vždy sa držia toho, že tie marketingovky sú stávané na tom, že chceš, aby si to s niečím spojil, hej, s nejakou osobou, s nejakou činnosťou, s nejakou pesničkou, lebo to je také, že presne keď hrá tá pesnička, hneď si spomenieš na tú vec, čo oni predávajú, alebo službu a máš to tak v podvedomí, že možno by si to aj chcel si zakúpiť teraz, možno neskôr, alebo si to spojíš s vôňou, alebo si to spojíš presne možno s logom, alebo McDonald's to má tak spravené, presne tie farby, že ťa tak aj lákajú, hej, alebo Lidl má žltú farbu a spojíš si to hneď so zľavou, hej. Keď uvidíš billboard niekde v meste, tak aj žltý, tak si to spojíš so zľavou. A nemusí to byť ani Lidl, ale spojíš si to s tým, že ty kokos možno je tam zľava na tom billboarde a pritom je to nejaký iba nápis, hej, že nemajú to zľavu. Toto je podľa mňa dobrý marketing, že tí ľudia, alebo dobrá marketingovka sa pozná od toho, že využijú presne túto psychológiu za tým, že vedia, že ľudia sa pozerajú na žlté farby, lebo vedia si to spojiť so zľavou a teraz to použiješ niekde v billboarde, kde dávaš do ponuky niečo podobné, hej, že niečo ponúkaš, nevieš zaujať tých ľudí, tak použiješ tú farbu, použiješ tú psychológiu za tým, že toto je dobrý marketing, ktorý vieš využiť a trocha aj zneužiť. Mňa čo najviac zaujíma a že prečo majú vôbec zubári modrú farbu za každým vlogu? Tak to máš také zaužívané farbné kombinácie už, že fakt tí zubári budú, akž 95% zubárov, s ktorými sa stretneš, tak proste budú mať nejakú modrú, bude to väčšinou taká bledomodrá, možno aj dozelené niektorí, ale teda akože moc sa nestretneš so zubárom, ktorý má červené logo, hej, lebo to nie je tá emócia, ktorú chceš dať tomu možno zákazníkovi, asi ne zákazníkov, keď máš červenú, keďže červená v takom kontexte, hej, keď budeš mať logo zubu, budeš ho mať červené, tak v takom kontexte ti tá červená bude symbolizovať krv. Čo fakt, že nechceš pozrieť na logo zubara a myslieť, že krv, lebo sa budeš bať, utečieš odtiaľ. Ale tá modrá fakt funguje tak, že proste je taká pokojnejšia, hlavne tá bledomodrá, je taká pokojnejšia, upokojí ťa. Keby mal nejakú zelenú, tak až by som sa nedivil, hej, ale tam už by to mohlo byť zle v tom, že zelenú si môžeš spojiť skôr s nejakou lekárňou, ešte k tomu, keď zubarov veľa má také krížiky, jak lekárne v logách, ale akože strašne veľa takýchto firiem má proste, alebo teda kategórií firiem, ktoré majú proste farby privlastnené. Napríklad vegetariánske produkty väčšinou neuvidíš v inej farbe ako v zelenej. Hej, a väčšinou k tomu bude ešte nejaká hnedá, možno nejaká žltá, budú to prírodné farby, lebo tie farby symbolizujú to, čo sa snaží ten produkt predať, hej. Keby idem robiť nejaký projekt, podľa čoho by si vybral nejaký fond? To je veľmi veľa možností a takých ciest, ktorými môžeš ísť. A taktiež aj veľa odpovedí, ktoré ti môžem dať. Keď si úplný začiatočník, nevieš, čo je fond, netušíš, ani nemáš nejaké také estetické myslenie, tak ti proste poviem, že použij moderný sans serif a daj ho v bolde pre nadpis a normálny na text, hej. Že použij nejaká Futura 5 alebo Seitu a to daj proste v bolde na nadpis a v texte to použij normálne. Ale teda keď už sa vyznáš trošku viac, keď máš trošku také estetické myslenie,
tak už ti poviem, že bež si akože pozrieť čo najviac tých fontov, pozri si to, že ako by to tam fungovalo a rozmýšľaj nad tým, že komunikuje tento font tú emóciu, ktorú sa snažím preniesť, hej, lebo jeden font väčšinou nebude fungovať na všetky projekty, hej, pokým to fakt, že nie je ten moderný sans serif, ale keď už máš trošku to estetické myslenie, tak vieš si akože, že OK, vidím tu tento font a ten mi dáva také emócie, že možno by som vedel použiť pri nejakej tech firme, ale možno až tak nie pri nejakom naturálnom jedle, hej? Že musíš si spojiť tú myšlienku, ktorú sa snažíš odkomunikovať tým obalom, alebo tým plagátom, alebo tou web stránkou, akú myšlienku sa snažíš odkomunikovať a ktorý font komunikuje tú istú myšlienku a potom ich iba spojíš. Zaujímavé. Veľmi. Prečo nejaké minimalistické dizajny vyzerajú prázdno a iné proste plno? Veľa ľudí má zlé ponímanie o tom minimalistickom dizajne, že to je proste, že dáš tam málo toho. Ale pointou minimalizmu je, že ty vieš presne, čo máš odkomunikovať a odkomunikuješ to pomocou čo najmenej elementov. Ten minimalistický dizajn vyzerá zle, pretože ti nekomunikuje dosť. Hej? Pretože keď máš zlý minimalistický dizajn, vyzerá prázdno, pretože proste nie je tam dostatočne informácií odkomunikovaných. Keď máš ten profesionálny dizajn, tak tam aj ten výber fontu, výber farieb, výber priestorov, výber veľkosti, tak ono ti to všetko komunikuje informácie. Keď máš zlý ten dizajn, tak ti nebude komunikovať tie informácie, ktoré by ti mal komunikovať. Je to jednoduché. Jo. Veď toto je rozdiel medzi Rolls-Royceom a BMWčkom, nie? Alebo teda aký je ten rozdiel medzi Rolls-Royceom a BMWčkom? Marketing Rolls-Royceu je podľa mňa najzaujímavejší a prekrásny v tom, že Rolls-Royce je z 80% vlastne z BMW 750. Hej? A ty máš taký Rolls-Royce, ktorý má cenu 600 000 eur a potom máš BMWčko, ktoré má hodnotu 100 000, hej. A celý rozdiel v tomto je len ten marketing, hej. Jasné, každý si povie, že je to cennejšie, že je to isto drahšie kvôli tomu, že to má inú hodnotu, je to určite z iného materiálu, inak vystavané, ale pritom je to vlastne to isté, hej, a tá cena je úplne diametrálne rozličná. A to je podľa mňa sila toho marketingu, ktorý má Rolls-Royce, že to má úplne inú sílu a dôležitosť a kvôli tomu aj tú cenu, ako má BMWčko. V čom sú minimalistické logá také dobré? Minimalistické logá sú také dobré, pretože sú ľahko zapamätateľné, ľahko rozpoznateľné. Keď máš nejaké komplikované logo, zmenšíš ho, dáš ho ako favicon, dáš ho proste niekde ho vidíš v maličkej veľkosti alebo v normálnej veľkosti, len proste zďaleka, tak nerozpoznáš to, lebo nič tam nevidíš, vidíš tam len čiernu bodku. Keď máš tie minimalistické logá, tak väčšinou ťa to núti za prvé mať tam menej tých elementov, ktoré komunikujú a za druhé tie elementy viac sa s nimi pohrať, aby boli fakt, že perfektné. O tom som už rozprával, že ty keď robíš komplikovaný dizajn, tak si nemusíš dávať taký pozor na tie jednotlivé elementy, pretože to tam nespraví až taký veľký rozdiel. To isté aj pri logu. Keď máš komplikované logo, tak nedáš si až tak záležať, keď tam máš fakt, že 2-3 elementy spojené do jedného, tak dáš si záležať na každom jednom z nich. Dáš si oveľa viac záležať aj na tých jednotlivých medzerách v tom logu. To znamená, že aj tá čitateľnosť bude lepšia, ale nielen to, kľudne aj vo väčších veľkostiach, to je proste, keď pozrieš na nejaké logo, tak ono musí byť, že hop a máš odkomunikovanú informáciu. Tie komplikovanejšie logá, tak musíš sa dlhšie zapozerať a musíš si reálne, že no dobrá, tu je nejaká lopata, tu je nejaká zem, tu je nejaký kvet a chápeš, máš tam rozdielne elementy, ono to reálne nie je celok. V dobrom logu, tak máš všetky tie elementy, je proste jeden celok, máš ich spojené do jedného. A preto si to vieš proste, že hop a máš to zapamätané. Keď to uvidíš znova, tak vieš, že to je tá firma.
Čo by si odporúčil firmám, ktoré váhajú, či si majú rebrandnúť web stránku? Čo by si im... Takže kedy by to mali spraviť? No keď váhajú, tak už je neskoro. Nie, tak, že nemôžeš... Keď nie si stotožnený so svojou brandovou identitou a keď nie si stotožnený so svojou web stránkou, čo sú proste dve najdôležitejšie veci. Oni komunikujú tie hodnoty tej firmy, oni komunikujú, že čo je ten produkt zač. Ty môžeš mať dva rovnaké produkty, jeden máš v zlom obale, druhý máš v dobrom obale, tak v dobrom obale je proste lepší produkt. Podľa ľudí, hej, ľudia si ho budú viac kupovať. Takisto s brandovou identitou. Keď máš odflaknutú brandovú identitu, keď máš odflaknutú web stránku, keď máš odflaknuté sociálne siete, tieto digitálne veci, tak proste tí ľudia, že OK, vidie ťa a možno aj mali tvoj produkt, možno chutí dobre, možno je dobrý na používanie, ale máš nejakú firmu, ktorá ponúka o trošku lepší obal, ktorá má o trošku lepšiu web stránku, ktorá má o trošku lepší Instagramový profil a máš tú firmu radšej. Lebo to je už aj o tom, že ty si musíš vedieť vytvoriť to ľudské spojenie s tou značkou. A keď máš proste značku, ktorá nekomunikuje správne to, o čo sa ten produkt snaží, tak už pôjdeš po ten produkt, ktorý sa s tebou viac spojí, ktorý sa viac snaží. Hej? Ako by som vedel napríklad zaručiť, že môj obal bude vynikať viacej spomedzi ostatných, aj keď ich je stovky, hej? No musíš dobre vedieť grafický dizajn a musíš mať dobre zadefinované to USP, alebo teda Unique Selling Proposition. Proste to musíš mať dobre zadefinované to, čo ťa oddeluje od tých ostatných produktov. Ty keď si môj klient, hej, dojdeš za mnou, že mám takúto novú čokoládu a tá čokoláda je sladká. Tak ja ti poviem, že super, že je sladká, ale čo ju odlišuje od tých ostatných 50 čokolád, chápeš, že čo je to, prečo by si to niekto kúpil. A ty mi povieš, že no táto čokoláda je veľmi prémiová, máme kakaové bôby z Brazílie. A je, že dobre, tak teraz spravíme produkt, ktorý zaujíma takých ľudí, ktorí si idú kúpiť, ktorí sa cítia proste, že mali by si dneska špeciálny deň, kúpia si nejakú prémiovú čokoládu. A teraz spravím ten obal tak, aby kričal na toho zákazníka. Lebo keď môže kričať na jedného, tak ostatných, chápeš, ostatných aj tak nezaujíma tá čokoláda, aj tak je proste drahšia, ako by dal normálny človek za čokoládu, tak proste spravme ten obal taký, že nech fakt, že akože kričí. Lebo väčšinou nechceš, aby dizajn kričal, keď vieš, že by to mohlo odradiť nejakých ľudí. Ale keď tí ľudia sú aj tak odradení, tak proste nech kričí, ale v dobrom a nech kričí na tých ľudí, ktorí ho chcú. Hej? Že keď už má byť prémiová, tak nech je ten obal fakt, že prémiový. Keď už má byť z Brazílie, tak nech tam je vidno, že proste je z Brazílie, nech tam je tá vlajka, nech tam je nejaké zvieratko možno, nech tam je nejaký taký štýl, ktorý zaujme tých ľudí, ktorí potom budú mať o ten produkt záujem. A takýmto spôsobom ty samozrejme nevynikneš zo všetkých produktov, lebo to sa nedá. Keď niekto bude hľadať tú najlacnejšiu čokoládu, tak si v žiadnom prípade nekúpi tvoju, ale to by si ju nekúpil ani keby ju dám do hociakého obalu. Ale ty keď sa zameriaš na to, aby si sa páčil tým ľuďom, ktorí si ťa reálne kúpia, tak v tom prípade dokážeš zaujať každého jedného z nich. Kebyže som zubná klinika a chcem, povedzme, nejak zaujať, čo sa týka marketingu, dizajnu, tak čo by som také mohol urobiť iné ako ostatné firmy? Treba nad tým pouvažovať, to je na veľmi dlhú akože konverzáciu, ale napríklad nemusíš ísť, väčšina zubárov ide tým štýlom, že proste celé to je také čisté, sofistikované, biele je všetko, modré na pár častiach, ale môžeš ísť napríklad takým štýlom, že kvetinky budeš mať po stenách vymalované a aj dizajny, aj na web stránke budeš mať ladenú skôr do nejakej zelenej, možno s nejakou rúžovou to skombinuješ, alebo po prípade, keď nechceš ísť tým štýlom, že chceš zachovať tú modrú, tú bielu, tak možno nejaké futuristické ilustrácie budeš využívať ešte k tomu, alebo možno budeš využívať také šťastné fotky, vieš, že budeš mať, tvoj Instagram bude fotky usmiatých ľudí a tým sa budeš snažiť komunikovať s tými ľuďmi. Že normálne sa snažia odkomunikovať tie
jak sa volá? Zubná klinika. Tie zubné kliniky sa snažia odkomunikovať, že sme profesionálni, sme čistí, tak možno chod na to z iného hľadiska, že možno chci odkomunikovať, že ste šťastní, že nebude to bolavé. Vyvolať emóciu. A teda na to, aby si bol iný, tak proste iba vyvoláš inú emóciu. A ty mi potom už len povieš, že akú emóciu chceš vyvolať a ja podľa toho prispôsobím celý ten branding, celú tú web stránku, celé tie sociálne siete, všetko, čo len budeš chcieť, tak potom to prispôsobím tomu, v čom si iný ako ostatní. Čo si myslíš o tom, keď majú firmy brutálne veľa textu na web stránkach? Pomôže veľa textu na web stránke k predaju? Lebo niektorí majiteľia si myslia, že keď majú veľa textu a dopodrobná rozpísaný produkt alebo službu, ktorú ponúkajú, tak ten klient si to prečíta a má potom väčší záujem o ten produkt alebo o službu a že si to zakúpi. Čo si o tom myslíš? Záleží, že ako veľa textu. Hej, že keď si nejaká obrovská firma a máš obrovskú web stránku, na ktorej je ešte 50 ďalších podstránok, tak môžeš si dovoliť, má tam veľa textu rozdeleného po tých web stránkach, ale keď má niekto priamo, že akože, že má web stránku a má tam proste iba jednu stranu, má tam iba landing page a má tam neskutočne veľa textu, je to neskutočne dlhé, aj tak to nikto nečíta, hej. Keď už si chce niekto reálne, že niečo kúpiť, tak sa buď kúpi, alebo si to nekúpi, ale keď to je fakt, že drahé, tak aj tak ti zavolá. Lebo proste to, čo reálne chce, je proste porozprávať sa s nejakým iným človekom. Druhá vec je to, že ty nepotrebuješ tak strašne veľa textu. Proste daj tam nejakú grafiku, daj tam nejaké vizuály, ktoré to odkomunikujú namiesto toho textu. Čo si myslíš o... Vedel by som sa nejak odlíšiť, keď som reštaurácia? Samozrejme. Záleží, že v čom si iný a akým štýlom sa chceš prezentovať. Ale ono to nie je iba také, vieš, že ja som luxusná reštaurácia. To znamená, že som v rovnakej kategórii ako všetky ostatné luxusné reštaurácie. Jasne. Nie, ty sa snažíš proste zobrať viac tých vecí, ktoré ťa robia jedinečným, alebo teda tú reštauráciu robia jedinečnou, že tá reštaurácia je luxusná, predáva hlavne burgere, ale je priateľská, že môžeš tam dojsť s deťmi, hej? Že to je definícia tej reštaurácie. Že je to rodinná reštaurácia, ktorá je luxusná, ktorá, neviem, má tam nejaké umenie. Čiže podľa toho už potom môžeme spraviť takúto brandovú identitu, takú web stránku, jak sme aj Plikerne robili, že sme proste zobrali zaujímavý koncept, zaujímavé zoskupenie tých individuálnych kvalít a dali sme ich do jednej vizuálnej identity a tá web stránka nádherne proste reprezentuje tú fyzickú reštauráciu. Tam je nádherne je tam spravený aj ten interiér a všetko to proste splýva do jedného, že je to jeden celok, že to cítiš. A tým pádom, s kým si chceš tú reštauráciu porovnávať? Chápeš, že poznáš aj iné reštaurácie, ktoré v podstate robia to iné, ale do akej inej reštaurácie by si išiel, keď si už máš proste také citové púto k nej máš. Jasne. Keď vyzerá pekne, keď to všetko vyzerá, že proste má to hlavu a petu. Pomôže ti dobrá web stránka reálne akože predať toho viac, že má to nejaký efekt, lebo keď mám dobrý produkt, tak predá sa aj sám, ne? Veľa firiem sa toho drží, však môj produkt je veľmi dobrý a predáva sa aj sám, ale nie je to až tak. Tá web stránka má byť prehľadná, čitateľná a veľmi ľahko preklikovateľná, že si vieš veľmi ľahko zakúpiť ten ich produkt alebo službu, alebo rýchlo sa dostať na rezervačný systém alebo do košíka si nádzať veci a zakúpiť si to. Lebo čím zložitejší je ten proces, tak tí ľudia si častokrát na to vykašľú, rozmyslia si to a potom si to častokrát aj nezakúpia. Takže stránka veľmi vie pomôcť k tomu, aby ľudia si zakúpili ten produkt alebo tú službu. Ľudia častokrát neupgradeujú tie fotky alebo ten text na svojej web stránke a berú to ako samozrejme, že to nie je dôležité, ale niektorí ľudia si práve že prečítajú ten text,
pozrú si tie fotky, chcú vedieť viacej informácií o tom produkte alebo o tej službe a tá web stránka nie je dostatočne dobrá na to, aby tých ľudí presvedčila o tom, že chcú ten produkt alebo tú službu. Ja som skúšal metareklamy raz a vyhodil som 1000 eur von oknom. Prečo? Akože, čo tam je, aký tam je rozdiel medzi reklamou, ktorá funguje a reklamou, ktorá nefunguje a prečo mne to nevyšlo a tebe očividne to vychádza? Môže to byť napríklad tým, že ako bola nastavená tá reklama, že teraz je to veľmi povedzme jednoduché, lebo to vieš spraviť tak, že samotný ten Facebook to nastaví za teba a ty to necháš len bežať, ale spraví to, že ti minie všetky peniaze a vlastne ten Facebook ani nevie, kto je tvoj klient alebo čo má hľadať, hej. Ale ty keď dobre nastavíš tie reklamy, špecifikuješ ich, tak ten Facebook vie, koho má hľadať a vie, že keď ti donesie tých klientov, tak ty si ochotný zaplatiť viac. Jasné, ten Facebook chce aj zarobiť, ale chce aj vie, že keď necháš bežať tie reklamy a donesie ti tých klientov, tak budeš viac a viac dávať do tých reklam. A veľa firiem, aj čo má spustené tie reklamy, tak sa nezamýšľa nad tým, ako má spravenú napríklad tú grafiku, design, alebo samotná tá reklama, ako je natočená, či je pútavá, či si to aj ľudia prečítajú, či ich zaujme, lebo povedzme si úprimne, kto si pamätá 10 reklam, hej, ktoré si prešiel teraz za posledný týždeň. Nikto si ich nepamätá, takže možno jednu si budeš pamätať, alebo na jednu si spomenieš a presne to má byť tá tvoja, že to video 15 sekundové ťa má zaujať, tá grafika ťa má zaujať, ten text ťa má zaujať, že všetko to musíš zosúladiť do jednotného dizajnu alebo do jednotnej reklamy, aby bola konvertovateľná. Tých ľudí máš dostať jednak aj na profil, ktorý je už nejak zabehnutý, lebo veľa firiem to robí tak, že nemá ani profil a bežia tam reklamy a potom jasné, že to nefunguje. Ten profil má sledovať nejakých ľudí, nejaké publikum, má nejako sa zaujímajú o tých svojich zákazníkov, o tých klientov a jasné, že potom budú bežať aj reklamy. A takisto, čo je najdôležitejšie, čo hovorím každému jednému klientovi, je tá web stránka. Že aj z tej reklamy, keď sa oni prekliknú, tak aká je dobrá tá web stránka, že si to hneď zakúpia. Že keď sa preklikne ten klient, tak chcem, aby si hneď preklikol do tej služby, do toho košíka a hneď si to zakúpil. Jasné, má si o tom ešte niečo prečítať, alebo dozvedieť sa viacej, alebo vedieť si zakúpiť ešte nejaké k tomu veci, ale má to byť rýchle a prehľadné. A to veľa firiem si spustí reklamy a vlastne má nefunkčnú stránku, hej. Že vyhodí ťa to na nejakú krátku landing page, ktorá ani pomaly nefunguje, hej. Ako vplývajú vlastne akože slavy na ľudí? Veľa ľudí to nevníma a veľa firiem to nevyužíva. Čo je veľmi podľa mňa zaujímavé, je, že keď ukážeš ľuďom ceny, ktoré vedia s niečím porovnať. Veľa firiem to urobí tak, že dá exkluzívna cena 90 eur, ale ľudia to porovnávajú s nulou. Ale ty keď dáš exkluzívna cena 180 eur a dáš tam zľava na 90, ľudia to porovnajú s tými 180 eurami. Čiže to je podľa mňa veľký rozdiel, že čo vieš urobiť v tých firmách je, že zahrať sa s tou ľudskou psychológiou, tak napríklad ako to robí Lidl, Kaufland alebo všetky tieto veľké korporáty, je, že dajú zľavu, zvýraznia ti to červenou alebo žltou, zase sme pri tých farbách, a pritom je tam zľava 10 centov, hej. Zľava 50 centov. A ty si povieš, Ježiš, je to zľava, že zoberiem si to. O týždeň to možno nebude. A pritom aj o mesiac to bude, aj chápeš, beží to stále. Ale oni tam dajú zľavu pár centov, ale ty už v tom podvedomí máš, že je to zľava. Proste musím to zobrať, lebo zajtra to možno nebude. A to je tá urgencia, že možno to už nebude a musím to zobrať teraz. Napríklad aj pri kurzoch alebo pri iných službách, hoteloch a tak ďalej,
dáš tam zľavy iba od vtedy do vtedy a tí ľudia sú, že musím si to rezervovať, lebo o mesiac už nebude tá zľava a už budem platiť plnú sumu. A stačí, že tam dáš zľavu 10% a tí ľudia šalejú, kupujú to. A je to veľmi zaujímavé podľa mňa. K tomuto mám taký príbeh. Ja som bol v Tesku a bol začiatok školského roka a vtedy tam predávajú zošity, vieš? A boli tam zľavnené tie zošity. Vieš, bol akože začiatok školského roka, každý si išiel kúpať zošity, ale boli zľavnené. A takí malí chalani tam stáli pri mne a že to prečo zľavnili, však aj tak by si to kúpoval. A ja som sa nad tým tak trošku zamyslel a že prečo by to zlacnili? Zlacnili to na to, lebo ľudia si to idú kúpiť, ale vidia zľavu, takže ich kúpia ešte viac. A tá zľava bola 2 centy. Hej, to nikomu... 2 centy ti môže byť úplne jedno, ale proste je tam zľava, vidíš zľavu a chápeš, už si to kúpuješ. Čo je podľa mňa najzaujímavejšie, alebo čo som videl videa, že jak ľudia odlepovali akože tie zľavy a reálne tam bola tá ešte väčšia cena na tej zľave, že to bolo že extrém. A tak to na Slovensku snad ne úplne. Iba v Amerike.